Vitajte. Dnes vám priblížim fascinujúcu históriu kraniosakrálnej terapie, ktorá má svoje korene v osteopatickej medicíne. Začalo to na konci 19. storočia, keď doktor Andrew Taylor Still, zakladateľ osteopatie, objavil, že štruktúra tela úzko súvisí s jeho schopnosťou liečiť sa. Tento revolučný pohľad na ľudské zdravie pripravil cestu pre ďalšie objavy. V 20. rokoch 20. storočia doktor William Garner Sutherland, študent doktor Stilla, urobil odvážny krok. Bol presvedčený, že lebka nie je pevná a nehybná, ale že jej kosti sa môžu jemne hýbať. Tieto pohyby, hoci sú takmer neviditeľné, môžu ovplyvňovať mozgovo-miechový mok a nervový systém. Doktor Sutherlandove objavy položili základy preto, čo dnes poznáme ako kraniálna osteopatia. Avšak až doktor John Upledger v 70. rokoch minulého storočia túto metódu rozšíril a prehlbil. Počas chirurgického zákroku si všimol niečo zvláštne jemné rytmické pohyby v chrbtici pacienta. Tento objav ho priviedol k tomu, aby hlbšie študoval pohyby mozgovo-miechového moku, čo nakoniec viedlo k vzniku kraniosakrálnej terapie. Doktor Upledger zistil, že tento jemný kraniosakrálny rytmus je kľúčom k rovnováhe a zdraviu nášho tela. V 80. rokoch založil inštitút, kde túto techniku učil ďalších terapeutov. Odvtedy sa kraniosakrálna terapia rozšírila po celom svete. Táto jemná, neinvazívna terapia pomáha liečiť rôzne zdravotné problémy, vrátane bolestí hlavy, problémov so spánkom a dokonca emocionálnych traum. A tak dnes, vďaka priekopníkom, ako boli doktor Sutherland a doktor Upledger, máme prístup k tejto hlboko liečivej metóde, ktorá podporuje prirodzenú schopnosť nášho tela uzdraviť sa. Iste vás zaujíma, ako terapeut pracuje rukami počas terapie. Budete prekvapení, nejde o masáž, ako by sa mohlo zdať. Ide o tzv. Ladenie sa na rytmy, terapeut jemne položí ruky na rôzne časti tela, hlavu, krk, chrbát či panvu. Jeho cieľom je počúvať rytmus tela a vnímať jemné pohyby tkaní a tekutín. Jemné dotyky, používajú sa veľmi ľahké dotyky, ktoré často nepresahujú tlak 5 gramov ako položenie mince na pokožku. Tieto dotyky sú veľmi citlivé, pretože slúžia na sledovanie jemných napätí a blokád v tkanivách. Uvoľnenie napätia, ak terapeut zistí nerovnováhu, jeho ruky pomáhajú tkanivám uvoľniť sa. Ide o veľmi jemné manipulácie, ktoré podporujú prirodzenú schopnosť tela obnoviť rovnováhu. Podpora samoliečenia, cieľom terapie je aktivovať vnútorné samoliečiace procesy organizmu. Pomocou jemných rúk terapeut navádza telo k tomu, aby sa samo opravilo a uvoľnilo bloky, ktoré spôsobujú fyzické alebo emocionálne problémy. Táto metóda je tak jemná, že môže byť príjemná a uvoľňujúca, no zároveň hlboko účinná. Ďakujem, že ste tu boli so mnou a spoločne sme si prešli históriu kraniosakrálnej terapie, ako aj spôsob, ako sa prevádza terapia.